Pláže v Chorvátsku sú také, že... Jau, šviňa, hovedo, ostrý, Tam nečapni. kameň, peta, palec, joj, cipanky, táto boli. Ten bol ostrý, jak mu jazyk. Tuše zohnem Šeknece v a krížoch. tak prejdem až ku vodze. No už ľudia na ňo kúkajú. Dobre, No co noha prebitá, bohej? Pampi, poď, super tu je. No ta nie, že by som všetké pety zdrela, ale pláže v Chorvátsku môžu byť i také, že šprint, perší pri vodze je červeno fus kapitán a posledný je pudlík. Ja milujem to ten hodvábne jebký písek pod labkami. To tú paličku musím zachrániť, bo še utopí a umre. Môj štýl plavania še volá odražaj še s labkami od dna. Paličku máme, nikému nedáme, všetkých máme na saláme. Shake it baby, od ňufáka až po chvostík. Pifľany pláca veľké peniaze za pilingy a ja vybrúšim cicky do ružova rovno na písku. No kúkaj na to tu border kolíu, aká prišla nezačesaná medzi ostatných psoch. Pampi miluje to tu rajskú plážu na Rabe. Má z 1,5 kilometra a z toho asi 1/3 je určená pre psoch. Od totej tu značky kúpanie dovoleno. Kúkaj tu na to tu romantiku so s mojím miláčikom. My sme tu už 3 roky za sebu. A sluha o tým nezná, ale ďalší rok tu naklušeme zaše.